Československá televízia Bratislava, hlavné retardce vysielania pre deti mladí švádza. Kryl. Do seriálu Hajec. A ježiši. Teraz, sorry. To som našiel, to je už nadarmo. Meso, alebo čo si, kurá. Poď sem, kurá. Kurá. Kurá, neutekaj mi z mojich rúk. Ja mám zlaté ruky. Poď sem! Poď sem! Ty svinie. No, bum, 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 bum. Joj, zas ma volal na rozprávky. Čo je? Kde si? Čo? Pozri sa, ono sa to nedá chytiť. Chytiť to chceš? Áno, pozri sa, nejde. Neboj sa, ja to chytím. Pozeraj sa, aha. Pú. No tak nie. Musíme to chytiť. Au. Au. Sorry, nevadí. Má bych to 400 tisíc ďalších, takže... Dobre. Má to 400 tisíc. Kámo, oni sú lepkavé, zlatkavé, ja neviem, jak sa to ešte volá. Aha, pozri sa, toto je to. Vidíš? Takto sa to robí. Chytavín, daj to. Ja. Ježiš. Pardon. Super! No tak, máme ešte milión nekonečno kurát. Tak ja otvorím. O. No, no. Boom. Dobrý nápad. Bum! Povede. Povede No trochu sa to tam nezmestí. Trochu je to tučné, jak som si myslel. Održeme tomu prdia. Nie, to je málo. No to mám teraz bez tyčky. Aha. To je, tak to bude. Zapojiť. To nefunguje. Takto. Wow! Pozeraj sa. Sviečočky. Vidíš, drenoval som zapalovanie. A už to viem. Dobre to horí. To už asi jesť nebudeme. Určite nie. Ja mám nápad, určite mám nápad. Zobrame knihy. No, dobre. Budeme si čítať o čom sa dá robiť so samom. Nikomu z okna, nikomu z dverí. Tu je to! Nikomu z dverí, to je dobrý nápad. Ó, dobre. Tak vyhodíme sa na dverí. Tak sme ho vyhodili. Tak, hotovo.
No, idem. Super toto, pre nástroje, dobre. Tam to vymerá, kámo. No. Jaj. No, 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 nejak sa to nemáš. Dobre. Tak. No, vysypeme to tam úplne všetko. Ešte to sypeme. No. Na stenu, bum. Aha. Chceme tam dať viac niečoho. Muka. Pum. Teraz to už bude určite fungovať, ukáž. 3, 2, 1, bum. Jo. To je dobré. Chytám. No, okej. Aha, dobre. To som to podložil. Tam. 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 Tam, dobre. Dobre. Cihličky samé. Kámo, ty si mi tam zadal ruku. Ja, dobre. Okej. Okay. Hotovo. A teraz kurá. No, tak to je problém. Nemáme úplne super nápad. Dobre. A to si upečieme. A je to. Dobre sa to peče. Budeme to pozerať celý rok, jak sa to peče. Oh.